Líder progresívcov Michal Šimečka skončil vo funkcii predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Dnes to v tajnom hlasovaní potvrdili poslanci parlamentu. Za odvolanie Šimečku z funkcie hlasovalo 76 poslancov, jeden hlasovací lístok bol neplatný. Opozícia sa hlasovania nezúčastnila, čo avizovala už pred hlasovaním. Z koalície za odvolanie Šimečku nehlasoval poslanec Roman Malatinec z hlasu, ktorý si hlasovací lístok neprebral, čo potvrdil pre portál SME. Návrh na odvolanie podali poslanci vládnej koalície zo strán Smer a SNS. Dôvodmi na odvolanie Šimečku mali byť podľa navrhovateľov, že ľudia blízky lídrovi progresívcov mali získať za jeho aktívneho pôsobenia dotácie v 100 tisícoch eur, ale aj podozrenia, že Šimečka zneužil svoju funkciu za účelom oddelenia prijatia niektorých zákonov, ktoré by tomuto financovaniu zamedzilo, ako zdôraznil v pléne parlamentu poslanec Podmanický. Opozícia si po jeho odvolaní môže navrhnúť nového podpredsedu. Po odvolaní podpredsedu Michala Šimečku má opozícia plné právo navrhnúť nového podpredsedu a my to stále opakujeme, poznamenala Zuzana Plevíková zo Smeru. Kliknite na odber v4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.